Brejko Polsko. Áno, Pacifiku, to sme predebatovali, to si pamätám, keď som sa s Hradcem tu spomínal, sme asi 20 minút o tom rozprávali, takže presne si to pamätám, ako si mi to hovoril. Takže viem, paradička. Tak to je dobre, skúsený človek, treba, aby si oddával skúsenosti ďalej mladším. Brejko Polsko. Veľká Rača je úplne super, VTH podľa mňa najlepšie na Kysuciach. Potom už lepšie sú možno iba Baráňa hora a Skrične v Polsku, ale toto je tu úplne top. Takže je to paradička po Pacifiku. Ja idem skúsiť ešte na sedmičke zo pár víziev. Počkám ešte na Oriona, dám tu zo pár víziev a už také tretie pôjdem dole, bo už som zmrznutý. Takže idem ešte poskúšať, či niekto bude, veteri. Brejko Polsko. Ďaký Pacifiku, drž sa, maj sa pekne, ahoj. Takže výzva, to je teraz Filipína, Žilina, Portebo, Veľká Rača, počal to ešte niekto na pásme? Výzva. Brejko Polsko, Kraków. Orione, nazdar, takže super pecka, vítaj veteri. Filipína, Žilina, Portebo, Veľká Rača, Jozef Norbert 9, Ladislav Jozef, dneska krásne rady, Aj, bude ťažko. Zima je tu poradná, ruky mám omrznuté, ale celkom fajn, ide to, nie je to také špatné. Som veľmi rád, že som to takto zachytil, že si to stihol všetko. Som aj avizoval, že to keď tréne počkám ešte, som si premrznutý, ale dá sa to, takže super. Dneska sme aj digitál s chalami fúkli zo Žiliny, takže ak tam budeš aj ty Orione spojené digitálne kvézo, tak už tam bude hádam 5 alebo 6 digitálov, čo je úplná pecka. Orione v pohodičke, môžeš sa kľudne hodiť na 16, budem tam na DMR 16, prejdem tam. Dám také vizičky, ale už je to netak tichý, už si nemyslím, že nejako veľa spojení bude. Takže dám zo 5 zo 6, že ste viziev na sedmičke a potom sa presne na tú digitálnu 16, ak nám tam počkáš a môžeme tam ešte urobiť QSO a trošku popýtať. Orione, maj sa krásne, pozdravujem ťa Filipína, Žilina, Portebo, Veľká Rača, Jozef Norbert, 99, Ladislav Jozef, zatiaľ, čauko, počujeme sa na Digi 16. No a ja tu skúšam ešte dať výzvu, na pásu akcie, ešte niekto počúva, Filipína, Žilina, Portebo, Veľká Rača. Brejko Polsko, Kraków, Leszek. Bráňa Žilina, Roger, tu je Filipína, Žilina, Portebo, Veľká Rača, Jozef Norbert, 99, Ladislav Jozef. Bráňa, poberám te krásne rádiom 5, hore na Veľkú Raču. A pustil som inak Bráňa, že máš aj digitálnu vysielačku, takže by sme teoreticky mohli aj digitál skúsiť potom to analogovom QSO.